Josef Husár, skutečný život, Josef Husár jako autor zjazd hluboký 1220. To byl zapadající zjazd komunistické strany Slovenska, či čo? Nie, ona nevznikla komunistická strana Slovenska. Tam sa delegáti odborových a politických organizácií zo Slovenska a Zakarpatskej Ukrajiny prihlásili k 20 iným podmienkám komunistickej internacionály a vyzvali vedenie sociálnej demokracie ľavice a založenie komunistickej strany v skratke. Ale to tiež, prečo... Píše sa to tak, ale nie je tak prečo. Prečo sa na to pýtam? Niekedy v 70. rokoch prišli za mojim otcom a teda, že ako zakladajúci člen, alebo čo proste ho niekde našli. A môj otec bol obchodník, živnostník, po trhoch predával kupiecký riad a tie na výrobky súkna a plátna domáckého a to teda takto chodili pravda po Slovensku. Medzi tým, pravda, bol po fronte predseda demokratickej strany na Ľubine, podpredseda Národného výboru, potom ho zavreli a obrali a tak ďalej a tak ďalej. A tu v 60. rokoch pridružaný, že je nejakej komunistickej strany zakladateľa. Tak on potom rozmýšľal, hovorí, že v Ľubochni boli na trhu, a otec jeho hovorí, že synku, poďme sa mi pozrieť, čo to tam toľko národa ide do tej krčmy. No a išli tam a tam im dali podpísať a títo kde si našli a niekedy v 70. rokoch prišli za ním, že no tak samozrejme, že to je ako niekto. Tak hovoríte, že existuje taká listina. Aj pak si milé, že existuje z toho nejaké. Áno, Martin, to som vlastne národný poslúdok. Áno. Zmite si mikro. Ďakujem, ja tu neviem, ako reagovať. Niektorí bodom, ktorí to nereagujú smohom, tak celkovo najprv k tej národnej otázke Božinia Simpsona, alebo ešte predtým, až keď národnej. Tak, nemožno brať zloženie marxistickej ľavice funkcionárov z národnostného hľadiska. A to z jedného dôvodu. Pretože v tom čase nehralo to nejakú veľkú úlohu. Hralo úlohu len to v tom hľadisku, že ako funkcionári boli určité národnostné menšiny, ale nemal to význam pre zjavné rokovanie. Máme napríklad ukážku zloženia senátnych klubov a poslaneckých klubov. Napríklad teraz dozvedáme, že každý druhý senátor a poslanec zo Slovenska alebo slovenskej národnosti. Nemohli by ste sa postaviť, keď ste zohnutí, nerozumieme vám. Tak, prvým mánikom takým Slovákom bol Rád Alexander, ktorý uviedol zjazdným materiálom Ľubochňanským zjazdom pre slovenskej národnosti. Ďalším to boli napríklad Daruba Štefán, Svetlík Karol a podobná historia boli aj českej národnosti, ako napríklad Tausik Herman. Tak to je k tejto otázke národnostnej menšiny. Otázka je zjazdov. Škoda, že zjazdom tu odznelo veľmi málo, pretože na Slovensku najmä v tom roku 1920 až 1921 prebehli troj zjazdov. V roku 1920 v septembri to bol priamo v Martine, Martinský zjazd. Potom opäť o dva mesiace neskôr, v novembri roku 1920 opäť, tento raz sociálnej demokratickej pravice a neskôr aj ten Ľubochňanský zjazd. Prečo to hovorím? Pretože doktor Ivan Dere, ktorý bol prítomný na tom prvom zjazde, formálne tam bol ako host. Čo to znamená? Znamená to, že Ivan Dere tam bol ako funkcionár. Ivan Dere dokonca zvolal podľa dokumentov, aj čo sú archívom vložené, konferenciu Bratislavskej ľudí sociálnej demokracie, aby vytvoril akýsi vzdor kongres alebo vzdor rozhodanie proti zjazdu. Až keď sa ja poprosím vás prípadne o nejakú konkrétnejšiu otázku. A ja by som chcel len zareagovať tým zjazdom. Potom ďalej by som aj ešte chcel zareagovať k tomu, že v rámci toho v Bratislave teda doktor Dever sa zúčastnil rozhodenia ako pozorovateľ. Ale k celkovému výsledku týchto rokovaní zjazdových môžeme brať iný význam. Zjazdy v septembri boli príčinou neskôrších sporov o majetok, ktoré mali odznieť tzv. Decembrovú generálnu štrajku.
Je škoda opäť, že decembrovým štrajku sa tu veľmi nedostalo, ale vôbec sa dostalo, pretože to bol takým bodom zvyku komunistickej strany Československa. Konkrétne aj Ľubochňanský zjazd, ktorý zasadal 16. januára v Ľubochni, sa k tomuto odvolal, priamo k decembrovému generálnemu štrajku. Ľubochni, treba povedať ešte jednu pripomienku. Dokumenty k Ľubochňanskému zjazdu hovoria o jednej zaujímavej situácii. Z historického hľadiska je známe, že Ľubochňanský zjazd zasadal 16. januára 1921. Ale treba zdôrazniť, že Brána chudoby uvedenil aj informáciu, že 15. januára dochádza k predpore takzvanej. To bolo základné pravidlo stanova sociálnej demokracie, že pred každým zjazdom sekcie sociálnej demokracie, národnej sekcie, alebo sociálnej demokracie celoštátne musí prebiehať predpore, ktorá určí zjazdový program. Chcel by som zareagovať jednému diskutujúcemu, ktorý zaoberal otázku Ľubochňanského zjazdu. Povedal, tento diskutujúci, nešiel som si, ktorý to bol, lebo som si písal poznámky, povedal, že zjazd sa zúčastnil na tom miesta, Ľubochni a v Ružomberku nebol rozhodnutý. Treba zdôrazniť, zjazd sa zúčastnil na jednom mieste a úrady museli byť poznámené, pretože na Slovensku platili staré zákony, ktoré neplatili v českých krajinách. Platil uhorský zákon, ktorý prikazoval, aby organizátori zjazdu sa obrátili na štátne úrady s presným miestom, kde sa zjazd bude konať a aký bude jeho program. To bol jediný zákon, ten zákon bol kritizovaný neskôr aj v interpeláciách marxistických senátorov, poslancov a ako aj sociálno-demokratického organizátora. Sú to všetko veľmi zaujímavé informácie, ja by som vzal poprosil, pokiaľ máte otázku, tak ju položte, pokiaľ tak musíme ešte. Chcel by som sa spýtať otázky Ľubochňanského zjazdu. Či vlastne v Ružomberku vôbec ja zasadal, alebo či to nebola len sekcia, ktorá po rozhodnaní Ľubochňanského zjazdu? Ďakujem. Ďakujem. To máte pravdu, pán kolega. Ružomberku môj otec nebol, to vykonáši. Poprosím. Malý moment. Čo sa týka Ľubochňanského zjazdu, ja tu mám presné čísla. 149 delegátov zo Slovenska a Podkarpatskej Vrby. Ja si neviem na rade. Teda 149 delegátov zo Slovenska a Podkarpatskej Rusy. Podľa národnostného zloženia tam bolo 88 Slovákov a Čechov, boli spoločne. Bolo tam 30... 88, ja vás pravím. Dvaja, môj otec a starý otec. No, nechajte ma dopovedať. 88 Slovákov a Čechov, 36 Maďarov, 15 Nemcov, 6 Ukrajincov a 4 zástupcovia židovskej organizácie Palestína. To je všetko. Takže a to je presne národnostné zloženie. Ale nie sú určení Slováci a Česi. Sú spoločne, ako v sekcii. Tak ono sa dá podľa toho zoznamu rokujúcich celkom pekne zistiť, že ja väčšina bola Slováky na Čechy. No, to je jedno. Ešte poprosím o chvíľu strpenia všetko. No, je to. Tak ešte nech sa páči to doplnenie. Ja by som chcel doplniť tie problémy so záznamy, či je 86 alebo 88. Treba povedať jednu dôležitú vec. Zvyskmo hovorí, že sociálna demokracia na Slovensku nerobila žiadny záznam do činnosti zjazdov. Nemáme záznamy z Martina a nemali by sme ani z Ľubochni. Ľubochňanskému zjazdu máme len protokol, ktorý vypracovalo policajné riaditeľstvo Adalbert Švičák. Tak aby sme vysvetlili, tak mandátová komisia hovorí takto 86 členov alebo delegátov. Tí dvaja členovia, čo boli vypísaní úradným štátnym, ktorý to bolo pohodne jedno, koľko nie tam rozprávajú. To tí dvoch vypísali úrady, preto sú zaznamov z úradov dvaja zakladajúci členovia, ktorí vlastne zakladajúci členovia aj neboli. Ďakujem. Takže nie som potrebom zakladateľov. Tak ďakujeme za túto súbku. Nech sa páči, ešte tu pán Marco má otázočku. Pán Marco. Ja, páni, volám sa pán Marco a mám iba krátku sekundovú pripomienku a otázku alebo požiadavku na všetky, ktoré referujúci. Tá poznámka znie, že totalitná prax a ideológia komunistická, živo je totalitná, bol to výborný nástroj pre všetkých, čo chcú moc. A tým viacej pre intelektuálov, ktorí vedeli, na čo sa moc používa.
preto to intelektuálov na tieto ideologické špičky aj ťahlo aj ku komunizmu. A moja otázka požiada vlastne všetkých, ktorí tento proces na Slovensku alebo Československu nevedia v izolovanie a chýba mi tam pohľad, aká bola situácia o tento proces v okolitých krajinách, keď ste hovorili najmä v Maďarsku, v Poľsku, v Rakúsku, prípadne smerom na Čechy, v Nemecku. Bol tam určite veľký vplyv a či tam sú nejaké korelácie a vylúčania. Ďakujem. Táto otázka je samozrejme veľmi záujemná a obávam sa, že je sladom na čas, keďže naši účastníci sa budú musieť dostaviť aj domov, tak nie sme schopní relevantne zodpovedať. Poprosím preto nejakú stručnú, poslednú otázku. Nech sa páči. Dobrý večer, moje meno je Julian Bosák. Ja som sa chcel spýtať pána Fremala, prečo je pre vás taká dôležitá tá otázka tej národnostnej príslušnosti v tom celom? Už som to povedal, pán kolega. Už som to zdôraznil. A druhá otázka na pána Benka, že v čom je čierno-biela tá idea marxizmu, ako by ste ju doplnili, aby teda získala farby? Prečo som vyzvihoval tie národnostnú príslušnosť komunistického hnutia? Stále vychádzam z tej myšlienky, a to som už raz zdôraznil, že nemyslím, že celý slovenský národ, ale väčšina som povedal. Túto ideológiu a komunistické myšlienky neprijal. To je môj názor. Chvála Bohu. Budem priamo povedať, ja budem polemizovať. Ja som netvrdil, že marxizmus je čierno-biela doktrína. Ja som tvrdil, že komunistická ideológia, tak ako bola predostieraná medzi vojnovým obdobím medzi slovenským obyvateľstvom, bola pomerne čierno-biela aj retorika. To sa dá potvrdiť aj na základe štúdia tlače a analýzy diskurzu a agitácie. Bolo to pomerne... Zoberme si obraz Ruska. Áno? Ako sa rozvíjal napríklad na Slovensku v roku 1821, ktorý som proste študoval. Ako náhle v diskurze sociálnej demokracie ľavice sa tie bolševické vplyvy odnášali na to, kde sa hovorí o prokomunistické ľavici, tak preberali v podstate veľmi jednostranný pohľad na to, ako vyzerá situácia v Rusku a ako sa to tam môže vyvíjať, ako veľmi zle, ako diametrálne odlišné, v podstate nejaké černobiele optike to vyzerá v Československu. V podstate to bolo veľmi, veľmi jednoducho rozlišované. Toto diskurze, když to diskurs naše občianských strán v podstate, čo sa týka poznania Ruska, sa snažil orientovať, neviem do akej miery tam prebehla nejaká selekcia faktov a podobné veci, ale ich obraz Ruska sa o mnoho viacej stotožňuje a s našim poznaním ako náhle vtedy ruská situácia vyzerala. To je v podstate len jeden parciálny problém. Hovorím o komunistické retorike, nehovorím o marxizme. To je úplne iná otázka, ktoré som sa vôbec nechcel dotýkať. Hovorím o rigidnej komunistickej ideológii, ktorá tu pôsobila v medzinovom období. Vážené dámy, vážení páni, ďakujem pekne za vašu účasť. Taktiež ďakujem našim dnešným hostom, ktorí diskutovali o tejto zaujímavej téme, konkrétne pánovi profesorovi Karolovi Trenalovi, doktorovi Jurajovi Lenkovi, doktorovi Tomášovi Kubetovi. Pokiaľ si ešte prípadne nejaké otázky, nech sa páči, môžete si odpýtať našich hostí, skúsiť sa s nimi o tom porozprávať, pokiaľ budú mať čas. Ďakujem ešte raz a pozývam vás aj na budúce mesiace a na naše stretnutie. Vyhodnocovať potom na zasadnutí ústredného výboru. Ano.